Lorenda Jolie Ferrilo je známa najmä vďaka tomu, že ona bola jedným z hlavných dôvodov, kvôli čomu sa rozpadlo manželstvo slávneho tenistu Tigera Woodsa. Lorena má taktiež v pláne vydať knihu, v ktorej by opísala, akí významní ľudia jej prešli postelou, ale zatiaľ tak ešte nespravila, ale môžeme sa na to tešiť v blízkej budúcnosti. Aby ste sa s ňou stretli na jednu noc, musíte si pripraviť $15,000. Natalie McLean, alebo ako jej všetci hovoria Nat, sa v newyorských časopisoch objavila vďaka tomu, že je najdrahšou v meste a za jednu hodinu s klientom si účtuje $2,000 a celá noc Natalie vás vyjde na $16,000. Nie je veľa dostupných informácií o žene menom Lorraine. Lorraine nie je tak vyhľadávaná iba vďaka skúsenostiam v posteli, ktorých za tie roky nazbierala mnoho, ale aj vďaka jej charizme a zmyslu pre humor. Čo ale o nej vieme je, že za jednu noc si účtuje okolo $24,000. Keď pracujete v eskortnom biznise v Cannes, tak si môžete zarobiť počas jednej noci to, na čo by ste inak robili celý rok. Samozrejme, rozprávame o filmovom festivale v Cannes, kde 10 až 14 dní pred začiatkom festivalu sa ceny prominentných eskortných služieb zvýšia zo $4,000 až na $40,000 za noc. Michelle Brown je už v tomto biznise ako ryba vo vode. Za tie roky nazbierala veľa skúseností a stala sa z nej uznávaná profesionálka v tomto remesle. Za svoju kariéru už vystriedala tých najprominentnejších zákazníkov na svete, či už zo sveta športu, biznisu, ale aj Hollywoodu. Za jednu noc Michelle si zaplatíte $50,000.